Dobre, táto prezentácia je určená viacej front-end developerom ako back-end developerom, alebo back-end developerom, ktorí sa chcú stať front-end developermi v reakciale Node.js. A keby ste mali nejaké otázky, tak ma môžete kontaktovať na Twitteri, nájdete tam to veľké O. A táto prezentácia bude o tom, ako nepoužívať PHP, ako nepoužívať všetky static pages generátor napísané ako Jekyll a v Ruby alebo tieto javascriptové alternatívy. A ako sme sa dostali do týchto existujúcich hovien, do týchto existujúcich stavov, v ktorých sme. A začalo sa to tí, ktorí z vás starší developeri spamätajú iframey. Iframey sa používajú na reusovanie nejakého, nie kódu, ale obsahu týchto webov, to znamená, keď ste mali nejaké headre, footre, left menu a tak 10 rokov dozadu, tak vtedy začali používať iframey na to, aby sme zdieľali tieto časti kódu. Niekto prišiel neskôr s PHPčkom a z include, ktoré nahradilo tieto veci, lebo sa prišiel na to, že Google nemá rád tieto veci rád, alebo keď otvárate v novom tabe, tak sa otvára iba v tom iframe, alebo cez Google sa dostávate do toho konkrétneho iframe. A prišiel WordPress a neskôr prišiel WordPress, ktorý sa nahradil úplne všade, to znamená, dneska používam WordPress na jednoduchých prezentačných stránkach, malých blogov, ktoré vôbec nepotrebujú. Štatistika je taká, že skoro 75 miliónov web stránok používa WordPress, čo je smutné. A rýchlo to preklikneme. Prečo je to smutné? Je to smutné kvôli tomu, určite tu veľa PHP developerov. A ty ma neoslovujte osobne, ale radšej mi napíšte na Twitteri alebo čo. A je jasné, že prečo nepoužívať WordPress. Má nejaké nevýhody, má nejaké výhody. A ja ako propagátor static web pages a týchto generátorov mám tých teda dôvodov viacej. A static web pages podľa mňa také kvázi trendy riešenie, ktoré môžete dneska používať. Jedno z tých dôvodov, prečo to použijete, za prvé môžete to hostovať na GitHube, to znamená, váš repozitár bude rovnako aj váš hosting. Tí, ktorí poznáte Amazon Web Services S3, tak je to extrémne lacný spôsob, ako si hostovať tieto web stránky. A rovnako, pokiaľ používate static web pages generátory, a môžete použiť HTML5 offline mod, to znamená, že celá vaša stránka môže byť offline a môžete vydať prípadne na CDN-ko. Dajme tomu, že celú stránku, pokiaľ je statická, môžete deploynúť na Cloudflare, to znamená, že nebudete loadovať voči nejakému serveru, ale celá tá vaša web stránka, dokumentácia, blog alebo hocičo bude loadnutá na CDN-ku. To znamená, že to načtenie tej stránky normálne trvá okolo 200 milisekúnd, netrvá 4 sekundy, to je nešos, čo je celkom cool. A zároveň namiesto nejakého rsync alebo FTPčka, keď nahrávate ten váš blog, tú vašu sajtu a používate GitHub, čo má jasné výhody, pretože za prvé môžete použiť pull requesty namiesto nejakých updateov celého blogu, druhé máte a celý ten váš blog je de facto portfolio. Takto, o tomto spôsobe týchto statických web stránok, ktoré hovorím, že by ste mali použiť namiesto PHPčka, je urobený frontend SK, ak ste niekto boli na tej site, to je statická web stránka, ktorá je urobená iba cez Gulp. A tým dôvodom je tam viacej, samozrejme performance je neporovnateľný voči nejakému hociakému backendu, aj keď používate, či už je to Ruby alebo Python, alebo je toto PHPčko, vždy je to pomalšie, lebo kverujete tú databázu, to znamená, že dobre, prečo používať Gulp? Gulp je obrovský klam, ktorý si ľudia myslia, že používajú Gulp, ale Gulp je de facto iba veľmi tenké API, ktoré by si napísali za jeden deň, urobené na nódovskými streamami natívnymi. To znamená, že písanie Gulp hociakého metódu je iba písanie streamov v tom nóde a samozrejme je to moderné. A teraz si ukážeme, že ako urobiť v tom Gulpe namiesto nejakého PHPčka, WordPressu, alebo Django, alebo hociakých MySQL verzií, CMS-iek, váš vlastný blog, ktorý môžete použiť ako alternatívu a má teda nejaké výhody. A v tomto sampli, ktorý ukážem, to bude Markdown-based blog, to znamená, že všetko píšete Markdown, on sa to pregeneruje cez Gulp, automaticky sa to deployne na GitHub Pages, ktoré sú for free, ak ste to niekde používali, môžete tam dať aj vlastnú doménu. A zároveň Cloudflare použije, myslím, že posledné 2 mesiace, oni poskytujú zadarmo HTTPS a zároveň vám deployňujú váš content, pokiaľ je CSS, JavaScript alebo HTML, ale statické na CDN-ko a má to nejaké Git hooky, ktoré sú použité
na to, že ako náhle deploynete svoj kód a urobíte push, tak je urobené tohto kódu minifikácia, zároveň pošle e-mail, že bola deploynutá nová verzia, zároveň tieto githooky môžete použiť na to, že na veľa veci. A vytvorí sa napríklad v readme nová položka v histórii, pokiaľ sa vám to chce programovať. A cez tento blok, keď robíte niečo cez Stackage Page a cez hociaký z týchto veľa generátorov, ktoré existujú, môžete použiť či už tieto všetky veci, ktoré používate na WordPress, akože nejaké thumbnaily, tagy, kategórie, autorov, alebo všetko toto reuzovanie obsahu, na ktoré sa kedysi používal iframe. Alebo môžete samozrejme si vybrať z toho iba jednu časť, ktorú vy potrebujete. A tak najprv si ukážeme, že ak to zhruba vyzerá, keď si chcete urobiť vlastný blog cez Gulf a nechcete používať nejaký static web page generátor, ktorých je veľa. A ak som hovoril, prvý bol Jekyll, napísaný Ruby komunitou, a ním sa inšpirovala ako asi všetkým JavaScript komunita, ktorá keď vidí niečo, čo funguje, tak urobí asi 300 alternatív a všetky sa uchytia nejakým zázrakom. To znamená, že tým Jekyllom z Ruby sa uchytilo je strašne veľa. Dokonca existujú stránky, ktoré indexujú stránky, ktoré vyhľadávajú tieto generátory. Teda je to veľmi ťažké opísať. A to znamená, že tu máme nejakú takúto stránku, na ktorú by ste normálne mohli použiť Jekyll, ale keď zistíte, že Jekyll na to nepotrebuje, ale potrebujete na tú Node.js, čo tomu frontend developeri, ktorý by si chcel urobiť tú web stránku a nechce sa učiť, či už ten Jekyll alebo nejaký iný jazyk, by mu toto bolo vhodné. To znamená, že source je v tom RAW, to vygenerované, čo vám z toho RAW video je v tom blog a samozrejme máte nejaký package JSON a dependency a Gulf 5, v tom je to všetko napísané a readme, keby niekto prišiel. Nemôžeš kýdav. A takto bude vyzerať zhruba nejako váš blog, to znamená, že sú to markdown fajly. Niekto nepozná markdown, tak si to môže vygoogliť na mobile. A heslo na Wi-Fi jedna nervóza, pýtal som sa. A čo je výhodou toho, keď si generujete takisto nejakú statickú webpage, je to, že pokiaľ skriete tento index, generujete to ako index.html, tak môžete vo svojom webe referencovať to iba na ten folder predtým a browser každý dneska, okrem, myslím, že IE7, IE6 to dokonca tiež vie, ale IE7 to preskočia, vie, že má, z nejakého dôvodu, vie, že má IDOS index.html, to znamená, môžete používať tieto, ak sa kedysi v 2005 volalo cool URL, na to, aby ste prišli do toho daného foldera, a nepotrebujete na to aj indexovať HTML a respektíve referencovať. Takže prvé, čo si urobíte, keď si chcete vygenerovať tento blog, je, že si napíšete package JSON na nejaké dependencie, do tých dependencií si vyberete nejaký vlastný templateovací jazyk, v tomto je to SVG, ak vidíte, a samozrejme niečo, čo vám vybere, ak niekto z vás nepozná FrontMetro, je to konvencia na začiatku markdown fileu, ktorá vyzerá ako, že je to oddelené dvoma HR-kami a medzi tým je key a vždycky nejaká value. A samozrejme je to markdown file, to, že vám to rename na nejaký folder a remrav je normálne unixacká rama. A potom je ten samotný gulp file, ktorý vám zoberie ten raw file, dá ho do toho blog a pregeneruje vám to z markdown do obyčajného HTML cez nejaké vaše templatey. A default task vyzerá asi nejako tak, že vymažete tie staré veci, preparsujete tie nové vaše, čiže page, blogy, drafty alebo hoci čo máte. Následne urobíte, čo s tými fájlami potrebujete, sú to obyčajné statické primitívne fajly. A tuto, jasné, že vymazávam teda nejaké foldre. Takto nejako vyzerá ten váš artikel, hen tam hore. Vidíte tú konvenciu, o ktorej som hovoril. A táto konvencia je tak primitívna, že sa dá použiť na veľa vecí a neskôr ukážem aj taký krátky e-shop, ktorý sa dá s týmto urobiť. To znamená, že ja vybudoval som okrem toho frontend.sk, ktorý si môžete pozrieť, web stránku, ktorá je cez toto vybudovaná, iba cez Gulp a nepoužíva žiadny statický generátor. Je urobený aj ten e-shop, kde je referencovaný na tom frontend.sk a kde si môžete ukázať, že celý e-shop je urobený iba na REST technológii a de facto cez statický generátor, to znamená, nepoužíva žiadny backend. Ale samozrejme výsledok toho frontendu a toho e-shopu je, že vám pošle jeden e-mail, ktorý je pekne urobený s celým košíkom a so všetkými itemami. Nie je to akože extrémne inteligentné, ale pre potreby 90% web stránok to stačí, lebo väčšina web stránok naozaj nepotrebuje PHP alebo backend. A toto je ten core, o ktorom hovorím, toto je doslova ten gulp task, respektíve ten stream v Node, ktorý vám zoberie všetky markdown fajly, prebehne ich cez frontmetr, to znamená odstráni a premení na objekt tú prvú konvenciu, ktorú ste tam mohli vidieť, tu na,
to znamená description a thumbnails, a odstranil odtiaľ, prebehne to cez Markdown, aplikuje nejaký váš template, ktorý chcete. Zasa ten template môže byť v akom jazyku chcete, ak ste rubisti a máte radi nejaký svoj templateovací jazyk, alebo máte radi Mustang, alebo AS, alebo zasa jeden z týchto 150 jazykov, tak to môžete zbehnúť do neho cez váš NPM plugin, následne to rename, na čo chcete a zase, kde chcete. Toto je de facto core celého toho zázraku. Takto vyzerá existujúca stránka, ktorú môžete nájsť na GitHube. A myslím, že aj v tejto prezentácii sú linky, kde sa k tomu dopatrate. To znamená, že sú to iba 4 foldere, každý niečo teda robí. A takto vyzerá celý blog. De facto každý jeden Markdown file je jeden článok s jednými assetmi, s jednou URL-kou, jeden link v tom výslednom view-e. A toto sú všetky templatey, cez ktoré to behá. To znamená, že máte nejaký post, draft, index, prípadne keby máte e-shop, máte nejaký item, detail. A toto je to, čo je vygenerované z toho. To znamená, že ako vidíte, každé vygenerovaný Markdown file je jeden folder a v ňom je index.html v každom z nich. Ale vy nikdy nereferencujete v tej svojej stránke ten index.html, iba samozrejme tento folder. To znamená, že nakoniec to vidíte ako nejaký cool URL. Tak toto výsledne vyzerá, keby ste ukázali na každú linku, tak samozrejme každá má ten svoj folder, do ktorého idete. To znamená, že https, lomeno frontend.sk, lomeno, a neviem, noob a JavaScript. A toto je jeden projekt, do ktorého ja som sa pustil posledné 2 týždne. To je ten e-shop, o ktorom som pred chvíľkou hovoril. A doslova každý jeden produkt, ktorý je v tom e-shope, je Markdown file. Neviem, či niekto poznáte taký startup projekt, je to volá sa to prose.io. Je to vybudované API a zároveň vybudovaný IDE nad GitHubom, to znamená, že nemusíte vedieť Git, nemusíte vedieť, čo je editor IDE, ale môžete si priamo editovať GitHub file. To znamená, že sa autorizujete so svojím GitHub accountom a priamo ich real tam editujete a saveujete a komitujete. Takže teoreticky môžete, lebo čo je nevýhoda tohto generovania je to, že keď to dáte človeku, ktorý není programátor ako plná izba vás, tak on nevie, ako má písať Markdown, on nevie, ako si má klonu Git samozrejme a nevie všetky tieto veci. Prosa je o to celkom zjednodušil a on povie, že vytvor si vo folderi products, nový produkt a on sa proste automaticky vzhľadom na tie Git hooky, ako náhle niečo pušne, respektíve editne, on sa automaticky upnete na tom blogu. To znamená, že vydáte mu niekomu, že vytvor na GitHub cez nejaké IDčko nový Markdown file s týmito konvenciami a on sa tam zázračne objaví. Samozrejme, čo sa stane ďalej je, že on ak to pušne, respektíve klikne na save, ten váš customer, tak zrazu sa tam spustí ten GitHub, ktorý to pregeneruje a pušne. A takto nejako vyzerá ten, samozrejme, zjednodušenie, preto aby sa to zmestil s touto šírkou písma, ten detail toho jedného produktu, to znamená, že si dáte nejaký, môžete si tam dať četku, je to de facto obyčajný object v každom programovacom jazyku, ktoré si videli. A to je asi všetko, čo ja mám. Mám ešte bonus. Rytmus je fanúšik Arajov. Dovidenie. Čo?